Takže čaute, tu je Skysheet a vítam vás u môjho videa. A teraz je tu za mnou tento retard. Tento tam, čo sa tam skrýva pod stolom, za stolom. Ale nie. Pán koník. Ale nie. A ideme si zahrať jednu hru, ktorá... Sa volá Geometry Dash. Nie. Ale nepoď. Nerob, nechcem to hrať. Tak podľa si to nezahráme. Tak poď za mnou. Zahráme teda ten Geometry Dash. A ideme na to. Takže dneska si zahráme level menom Kung Fu. Tu ho môžete My vidieť. to trošku hrali. Kung Fu, ťažký. Mám 22%. Keby som to na čo videl. Ježišmária, to je tak ťažké zameriť. Keď skapeš, povedz mi, bolí ma ruka. Vykapal som. Dobre. Tak, Bolí ma ruka, čakaj. toto bolo Ne. asi môj najväčší výkon. No. Ja najväčší výkon má ne, je tak málo. Ne do percent, tak sa podrb. A čo tu už mám všetko povyhrávané. Ja sa nepodrbem. Čo? Ja sa nepodrbem, ja sa pojebem. Ešte raz si zahráme. Dobre. Takže pozerajte. Tak ja sa hráva. Kurva. Takto sa nám nepodarilo ešte raz. Oh, motherfuck, budem mať nový oný. Oh, 26, nový rekord, ak ste videli. Dobre, nový výkon. Dobrý som. Nesi. Som, Nesi. som, Nesi. som. Nesi. Kde je kamarát, ruky hore. Jau. Oh, to je čo? To je plas? Áno. What the fuck? Ja ti tým dám znovu. Poďte týmto non, ja ti s tým jednu priebem. Trhol som. Amo bol. Nerob, au. Dobre, poďme ešte Moja hlava. Poďme ešte jednu hru a skončíme to, lebo už je to. Poďte ešte jednu hru. To je 2 minúty to trvá, Výško. Áno. Kurva. Takže, to sme dohrali. Dokončíme. Takže Takže vidíme sa u čaute. ďalšieho videa, tu je Skysheet, tak čus.